Ja nemám čas na také chujoviny. Ja si poviem len jedno. Priniesieš mi ju tu do chyži, za vlaci ju chycím a povysávam z ňu. A všetké podlahy tajný. Páš tam až pod na mne ide, ja čujem kolesárových. Jaj! Prestaň, Zedu, Len aj prestaň. tu prídu, nie do chyži. Len aj tu prídu. Jaj! Máčičku je podlahy. Jaj, kolesárový. Jaj, že ma spí pávka kolesárový. Nie, mňa to do chyži. Hej! Do chyži mne! Hore! Kolesárový! Zomenujem Ježiško, porozbíjam kolesárový. Najprv kolesárový, poďte teraz kolesárový. Zedu, prestaň. Tam je kolesárový, tu nie ješ moc na čo. Rozlávam dvere kolesárový. O, degeše. Jaj, Zedu, tá ty debil, more, čisto.